sadnúť za stôl. No poď, Radko. Samko, nech sa páči. Nech sa páči. Mami. Dobrú chuť. Čo sa povie? Ďakujem. Tu si utrete ručky, dobre? Dobre. Keď budeš mať veľmi špinavé alebo polejete, tak si poutierať. Dobre? Áno. Mami. Mami. Ako chrapelco. No, dole. Dole. Oco. Nie za otcom. Halo, stoj. Poď sem. Mami. Samé ženy. Som kráľ, mám 3 dcery. Jedna má 25, je 23, najmladšia má 20 a táto býva s nami doma. Tie dve už žijú s priateľom v meste. Aký veľký vyrastieš? A koľko ročkov budeš mať? 3. Najstaršia dcera stále mi povie, že ja by som mala pozerať na seba. Že nie len tie deti, lebo vidia si, že tie deti sú prvoradé, že všetko ide bokom. Ja, moja rodina, všetko ide bokom a deti sú prvoradé, no ale tak. 5 ročkov. Marcelka ich tiež prijala, tá druhá dcera, no a tá najmladšia, to majú úžasný vzťah s ňou, takže... Manželka je profesionálny rodič a ja zdieľam jej rozhodnutie. Má takýto dar zhora. Toto nemôže robiť každý, podotýkam. Nedokáže to každý. Ja sám by som to, neviem, keby ostal tak chlap sám, že mal by toto tak klobúk dole, lebo treba naváriť, obriadiť celú domácnosť a ešte aj o nich sa postarať, tak je to veľká obeta. Musí aj rodina držať pospolu, lebo bolo by to cítiť, ako tie deti to vycítia. Deti sú ako barometer. Oni to vycítia hneď. Sú z detských domovov, svojich rodičov čiastočne poznajú aj nepoznajú. O niektorých nemajú vôbec záujem. Jarko prišiel sem, mal 2 ročky. A teraz má 4. Keď prišiel, tak sa zadýchal strašne. Prvé dni, keď prišiel, tak toto robil. Celý čas. No a keď som prišiel z práce, tam sme si sadli v kuchyni za stôl a začal som mu také pesničky, tak trošku ho to naladilo a postupne sme si na seba zvykali a teraz chodí za mnou všade ako môj tieň, všade všetko opakuje aj ako deti v jeho veku. Otec sa mi žení, mama daje v čiernej zemi, na čo pôjdem domov. Neviem, Otec sa mi žení, mama daje v čiernej zemi, na čo pôjdem domov. Jarko pochádza z viacpočetnej rodiny, on je 12. v poradí, takže tam by mal kto sa postarať, keď už rodič nemôže. On je v pestúnskej starostlivosti, on by mal byť do 18 rokov, ak si to on nerozmyslí a sa nerozhodne odísť. Čo môže byť, všetko je možné, lebo každý chce ísť za svojimi. Mali sme aj 2 biele malé deti, no ale to išli hneď na adopciu. Za 3 roky sa vystriedalo 5 detí. Táto práca nie je 24, to je nekonečná. Tak sú staré zážitkovo, čo oni si svoje už zažili, ubolené, ustrachané. Veľmi, veľmi opatrne treba s nimi pracovať. Kým si neuvedomujú, že áno, sme tu doma, máme zázemie, ja som mama, pre všetkých som mama. Aj otec je otcom pre všetkých, áno. Kopa ľudí povie, že sú tmaví a koľko ľudí toľko chutí, hovorím, to je ťažko povedať. Myslím si, že z niektorých tmavých možno budú lepší ako bieli, to je ťažko, teraz nejdem nikomu nahrávať, ale je to fakt ťažko takto hodnotiť, alebo majú šancu, hrajú, sú spokojné, nič im nechýba a okolie ich prijalo, nie len naša rodina, aj okolie. Telegramus Ave, apoštáris Ave, telegramus Ave, sarmele, sarmele, sarmele. Ráno vstaneme, hygiena, ráňajky, úsmev,
radosť. Zavoláme svojim dospelým dcerám, ako sa majú, či sú v poriadku. No a deti sa hrajú a pravda, že varenie, upratovanie, pranie. Teraz je chladno, tak je to ťažké, lebo sme zatvorení dnu. Ale keď je v lete, je to vynikajúce. My sme vonku, ja skoro ráno uvarím a celý deň sme vonku na terase, máme bazén, takže úžasné pre deti, aj pre mňa odreagovanie sa veľké. Tieto dvere majú cez 20 rokov. Pracoval som v Holandsku v roku 92 a tam boli iné možnosti, ako tu sa to len rozbiehalo, vyvíjalo a som si povedal, že raz také dvere by som chcel mať, tak pomaly som skladal dielňu, stroje, nástroje a som vyučený stolár a som stolárom od 4 rokov. Mám vzťah k drevu, môj otec robil násady do lopaty, do motiky, kedy sa tak žilo, aj vidieckým spôsobom života, tak sa mi to páčilo a som chcel tiež takéto veci, ako tak mi to prischlo a robím stolára dodnes. Hrajú sa ako napodobňujem, alebo idú za mnou do dielne a skúšajú a takto, ale tak to je ťažko povedať. Hovorím skôr hudobným smerom alebo tanečným je. Je to ich genetikou, aj je talentovaný, takže myslím, že takýmto smerom skôr ako stolárstvo. Ani nie, že oni mňa, lebo možno ja ich potrebujem, aby ja som fungovala. Si to tak uvedomím, lebo niekto mi povie, že no tak keď dožiješ na starosť, tak budeš mať o to viac detí a sa budú mať o teba kto postarať. Mne nejde o to, kto sa o mňa bude mať starať, ale to je pre mňa čest, že ja sa môžem o nich starať.